Milí priatelia, pred niekoľkými chvíľami sa vlastne spustila dlho očakávaná aplikácia do kostola, ktorá má aj dovolenkárom pomôcť v tom, aby tam, kde sa práve nachádzajú, našli miesto dotyku. Teda, aby našli kostol, v ktorom sa budú môcť cez slovo, Eucharistiu, aj cez meditáciu dotknúť Pána Ježiša. Veľkým symbolom je napríklad tento horolezec, ktorý ide touto svojou veľmi špecifickou cestou, ktorá je symbolická hneď z niekoľkých dôvodov. Ten horolezec ide hore, to znamená, je symbolom duchovného života, ktorý by mal byť sústavným stúpaním bližšie k Bohu. Ďalej ten horolezec má istenie, lebo to lano, ktoré visí na ňom dole, je s niekým spojené. To naše lano, spojené s Ježišom, je náš krst. Vanutie Svätého Ducha, živý stream, živé vysielanie medzi našim srdcom a Božím srdcom. Stúpame hore, istení Ježišom. Ale veľmi dôležité je, aby sa ten horolezec dotýkal steny, po ktorej ide, aby bol v dotyku s ňou. Je naozaj dôležité, aby sme boli v dotyku s realitou, s terénom, v ktorom sa nachádzame a aby sme cez tento dotyk ponúkali to, čo sme cez dotyk s Ježišom naozaj aj načerpali. Tento horolezec veľmi dobre vie, že každý ten dotyk, ako sa drží tej steny, ako ju chytí, ako nájde tie správne miesta, je to, tak povediac, osudová otázka, lebo jedna chyba môže byť fatálna. Toto nám aj Ježiš hovorí cez evanjelia, ktoré čítame v lete, ale aj ktoré čítame v iných častiach roka, že môže byť osudové, keby sme sa ho pustili. Musíme sa ho nielen dotknúť s vierou, ako to urobila žena v evanjeliu tejto nedele, ale keďže to urobila s vierou, že ona sa Ježiša dotkla s vierou a on sa pýta, kto sa ma to dotkol, a hovoria mu, no ale veď sa na teba tlačí zástup, akože kto sa ťa to dotkol. Ale on sa pýtal, kto sa ma to dotkol s vierou. Lebo kto sa Ježiša dotkne s vierou, ten sa Ježiša chce držať. Nielen ho dotknúť, nielen na chvíľočku a na skúšku ochutnať, ale chce sa ho držať, ako Peter, ktorý keď sa topil, povedal, zachráň ma, Pane, Ježiš ho chytil, držal a zachránil z vody, v ktorej by sa bol utopil. Všetkým vám prajem naozaj požehnané leto, aj s aplikáciou do kostola, ktorá vás zavedie do najbližšieho kostola, kde je bohostánok, kde je oltár, kde je kríž, kde je socha Panny Márie, aj ona sama prítomná. A prajem vám, aby tieto čističky prostredia, pretože každý chrám je čističko prostredia, boli takým dotykom, ktorý vám potom dá vnútornú radosť, pokoj a slobodu, s ktorou budete vnímať aj okolité krásne prírodné prostredie, ktoré tiež je chrámom Božím, pretože je to on, ktorý je jeho architektom i staviteľom. Požehnané prázdniny.